Maranatha, na konci času se stu k nám zase. Se nějak hodně pokročilo dopředu. Můžeš něco o tom říct? Už beží reklama jedné společnosti, která v Spojených štátech vyhrála to výběrové riadenie na očipování lidí, kdy se přestanou používat bankokarty, občanské preukazy, vodické preukazy. Nebudete muset mít žádné doklady, žádné peniaze. Len jeden jediný čin. A tá reklama beží takým spôsobom, čo mi hovoril jeden priateľ, ktorý to vydal, že ide muž po ulici, spadne, omleje, príde k nemu sanitka, len mu dá ten čítač, čipu, hneď všetko nevede. Že má cukrovka, bavila, čo majú, aké lieky a tak ďalej. A on okamžite uzdravený a vstáva a nádhera, lebo mal čip. Druhý spôsob je taký, že niekto si berie v obchode veci do vreca, bez tašky, len tak, hej, do vetrovky a každý pozerá, aha, zhodne v obchode. A on ide ku východu a pri východe prejde cez čítač čipu, ten mu zoskinuje ten čip, takže nepotreboval pokladňu, nepotreboval nikam stať v rade, len prešiel cez východ. A ten východ mu z toho čipu odratal z jeho účtu peniaze. Všetko je výborné, nepotrebuje nikto pokladníka a tak dále. A potom ďalšie takéto veci, ale čo je najzvláštnejšie, že táto spoločnosť sa volá Oscar, ako napríklad Adidas, tak toto sa volá Oscar. A majiteľom tejto firmy je zať amerického prezidenta Donalda Trumpa, ten Jared, ten Žid, ktorý si zobral jeho dceru. Takže celý svet je absolútne, keď pôjdeme domov, okamžite je možné čipovať, len je otázka technologického času, keby už je vyherca tohto čipovania, už vieme, ako to bude vyzerať, už proste všetky tie veci, jak sa tomu hovorí, predodberujú. Ale tam je napísané v súvislosti s tým čipovaním, je, že každý by, kto by si dal tento čin a poklonil by sa všelme, tak zahynie. A ak niekto bude vyznávať po vychvátení Pána Ježiša, stráti tento život. Ale ten, kto bude sa nechá očipovať a kto bude sa kláňať všelme a drakovi a všetkým tým antikristom, ktoré v tej dobe budú vládnuť svetu, tak je napísané, že stráti večný život. Takže tá doba bude veľmi krutá pre tých, ktorí budú zanechaní.
A ten, kto bude za mnichami, to vysvetľuje podobenstvo o desiatich pánach, podobenstvo o Laodicei, o Filadelfii. Jednej hovorí, vytrhnem ťa, a druhej hovorí, vyklujem ťa. A napomína tú Laodiceu a hovorí, ak nebudeš činiť pokánie, ak nebudeš počúvať, čo ti hovorím, tak vyklujem ťa zo svojich úst, ale ak príjmeš to, čo ti hovorím, tak budeš so mnou večerať. Čiže aj tu ako keby nevernú, náhlu a poľutovanie hodnú Laodiceu pozýva na večernú svadby Baráka v nebi. A toto je veľmi zvláštne, že my by sme už dávno niektoré, ja neviem, niektorých kresťanov odsudili a zabudli na nich, ale Boh im do poslednej chvíle dáva šancu, aby sa pokorili pred jeho slovom. Keby niekto počul môj hlas a činil by pokánie a prijal by to, čo hovorí. Budem s ním večerať a on so mnou. Já bych měl otázku, jestli, a můžu, jestli nějak tady to slyšet ostatní, jo? Já bych se rád zeptal na jednu věc, že v Biblii napsané, že když je přijde ten konec, že se postaví na nohy antikrist, který bude se prohlašovat za Boha, a že bude, bude to vlastně, asi bude bydlet v Jeruzalémě, bude se tam napsat, usedne v chrámu. Takže a ten bod, kde on byl, je to nevím, bohužel to neznám přesně to místo, ale kde ten okamžik, nebo ten příběh, kde on je, dějově po vytržení, nebo je, kde se nachází, a jestli bychom to možná mohli přečíst, co tam se píše o tom, že když budou říkat, že už to je, tak pozor, protože ještě přijde ten antikrist, který se bude prohlašovat za Boha. Tak tohle mě zajímá, to místo. Děkuju. Toto, jako je prvožené, co hovorí Pavel, hovorí, nebojte se, nedajte se zvěst, nestrachujte se. A hovorí o dní pánov. A teraz vás navedem na to, čo hovorí. Kedy by vás to vystrašilo, že prichádza pán, že prišiel pán Ježiš? A že ste o tom nevedeli a on prišiel. Kedy by vás to vystrašilo? Keď nie sme pripravení, to je pravda. Ale hlavne, my predsa s radosťou čakáme na ten deň, že on príde. Nás tento deň netreba, nás nikto s tým nestraší. Jediný spôsob, ako by nás týmto dňom mohol niekto strašiť, je to, že prišlo vychvátenie a my sme boli zanechaní. To je to, čo nás straší. Toto by som fakt nechcel zažiť. Hej. A toto zažili mnohí, treba naše deti, keď mamku, ocka nevideli, volali známym, jedným druhým, nikto nebyl a volal, prišlo vychvátenie. A som z toho zľakli, že boli zanechaní. A preto to isté, pre ten istý dôvod, hovorí Pavel, nech vás nikto nezvedie, že už bolo vychvátené. Lebo to vychvátenie nemôže nastať skôr, než bude zjavený ten syn zatratenia, ktorý ovládne svet a ktorého Pán Ježiš skazí až svojim príchodom. A tam Pavel apoštol hovoril o dvoch veciach. O našom zhromaždení okolo Pána Ježiša a o dní Pánov. Ten deň Pánov, to je Olivecká hora. Ale to naše zhromaždenie okolo Pána Ježiša, to nie je deň Pánov. To je naše vychvátenie deň Pánov. A preto ten deň Pánov strašil tých, že vlastne deň Pánov už nastáva. Vychvátenie bolo, my sme tu ostali a my teraz toto všetko tu zažívame, tu vládu antikrista a tak ďalej. A toto bolo to, čo ich desilo. A Pavel im toto vysvetlil presne. Nedajte sa oklamať. Toto sa predsa nemôže stáť. Ani Pán nemôže prísť na Oliveckú horu, ani ten syn zatratenia nemôže prísť, hej, dokiaľ nepríde veľké odpadnutie, tieto veci sa nestávajú a potom hovorí a ohľadom nášho zhromaždenia okolo Pána Ježiša. A hovorí o dní Pánov a okolo nášho zhromaždenia okolo Pána Ježiša. A to je ináč tak korkovne napísané, že všetky preklady, ktoré len chcete o tom čítať, tak vám budú dávať buď jeden zmysel, alebo druhý. A vyložené pri tomto liste, tak jak je preložený z originálu, si potrebujete pomôcť všetkými pravdami, čo o tom viete. A my vieme tú chronológiu toho všetkého, že nikdy na túto zem nezostupí tma. Ríša smrti, diabol a peklo, kým bude tu cirkev. A to je presne to, čo popísal Pavel. A ten deň Kristov, Olivecká hora, kedy to príde zúčtovať s celým svetom,
kdy urobí finále súd národov a tak dále, nemůže nastat bez toho, aby antikrist predtým ovládol svět. Ovládol. To nie, že my budeme vychvátení, urobíme trojitý Witzberger v nebi někde a potom se vrátíme na Oliveckou horu s úsmevom a už jsme tu. A kedy antikrist ovládol svět, mi povedzte? A kedy byla svatba v nebi? A kedy? Všetky tie veci, které se mají naplnit, se stát musí. Já jsem raz cestoval do autovaru, lebo jsem už nebával šoferovat. A prvou otázku, čo mi dali na té rampe, že kde budem vystupovat. Lebo podle toho, kde vystupujete, se radíte do tých vozů. Nemůže se zaradit někdo, kdo bude vystupovat posledný, nemůže se zaradit jako prvý, lebo zablokuje všetky. A nie je možné chápat biblické proroctva tak, že má prísť niečo, čo má prísť na konci, že má prísť zajtra. A to je presne to, čo Pavel tam vysvetluje. Toto sa nemôže stať. Nedajte sa tým strašiť. Deň pánov na Oliveckú horu sa nestane, kým nepríde veľké odpadnutie, kým antikrist neovládne svet. To sa nemôže stať. Poďte sa, čo povedali anjeli Lotovi. Povedali mu, uteč tam do mesta. Lebo Boh hovoril Lotovi, lebo nebudem môcť nič urobiť so Sodomou a Gomorou, kým tu budeš. Takisto podoba nemohla prísť na svet, kým tam bol Noé. Viete si predstaviť tú situáciu, Boh hovorí Noémovi, choď do karábu, o 7 dní príde potom. Noé tam vošiel, už tam boli dávno zvieratá, on tam vošiel, Boh zatvoril za ním dvere karábu. A teraz tí ľudia, čo to videli, čo sa Noáchovi smiali 120 rokov, predpokladom. Tak oni pozerali na ten koráb. Vidíš, že už v tom korábe je. A stále nevrší. Stále žiadne vody. Oni museli pukať od smiechu, lebo on tam v tom teple, v tom korábe, teda ja neviem, ako mal tam klimatizáciu, aké mal tam štruktúry, tie izie, ale tí ľudia, keď toto videli, to bola to, keď neverili tomu, čo on hovoril, tak si uvedomili, že on postavil koráb a on sa tam išiel upiecť. A teraz tam čakali, viete na čo? Keď už konečne z toho korábu vyjde a uzná si, že to prepáva. Zrazu na miesto Noého prichádza dážď. A toto sa nám stane presne s týmto svetom. Po vychvátení, teraz sa nám každý smeje. A keby ste čítali maily, ktoré ja dostávam, hej, od úprimne zdesených ľudí, a ja im na to odpovedám, že vaša úprimná zdesenosť je naozaj dobrý začiatok. Lebo Božie slovo to mnohokrát tak robí s nami, že nás Pán navštíví a zdesí nás tá pravda, ktorá je zapísaná v písmu. Ale to vidíme celých 6000 rokov, že toto prežívali ľudia viery a to prežívali ľudia neviem. No, pardon, zabudol som odpovedať na otázku. Preto ja pri týchto otázkach smerujem vaše otázky na niečo, čo vás možno veľmi zdesí a prekvapí, ale ja som veľmi šťastný, že my tomu detailne teraz nemôžeme rozumieť. Pretože kto bude antikrist, ako bude vládnuť a čo všetko sa bude diať, Pavel o tom hovorí, že cirkev svojou prítomnosťou toto zdržuje, jeho príchod. A po druhé, nielenže zdržuje jeho príchod, ako keby už antikrist sa z dvere chcel vojsť, ale my stojíme vo dverách a hovoríme, nie, ešte som tu, ešte tu bývam, ešte nemáš národ. Ale druhá vec, ktorú robíme našou prítomnosťou na tejto zemi je, že my zdržiavame jeho odhalenie. Ako keby cirkev bola generálny prokurátor, ktorý má vyšetriť prípad a on ho zatvrdí. Nikomu nedovolí ho vyšetriť. My proste, kým sme tu, nikto nebude vedieť, kto je antikrist. Mnohí sa o to pokúšali, že napíšu o tom knihu alebo tak, lenže viete, v čom bol problém Lotovej ženy? V jednej chvíli som sa v tej knihe na pulte dať meno Neobzerajte sa, pani Lotov. Lebo to je to, čo Pán Ježiš napomína celú cirkev. Pamätajte na Lotovú ženu. A teraz, keby som úplne zabudol na nejaké filozofické argumenty a rozvíjal nejaké teórie, čo ona
nemala a čo mala, tak môžem ale povedať jeden corpus delicti fakt. Ona sa nedívala, kam ide. Ona sa dívala, odkiaľ odchádza. Takže ak sa budeme chcieť dozvedieť, kto je antikrist, budeme myslieť na to, čo opúšťame. A nebudeme myslieť na to, kam ideme. A preto nám Pán Ježiš hovorí, že máme čakať Krista a nie antikrista. Ja viem, že je mnoho učiteľov, ktorí hovoria, že ešte také musí prísť toto, toto, toto. A v Macronovi vidia antikrista, v pápežovi vidia antikrista. Povedzte mi, na čo nám to je, keď tu nemáme byť? V čase jeho vlády a moci. Na čo? A ideme na sväté miesto. Na miesto, kde bude známy ženich. Viete si predstaviť nevestu, ktorá sa oblieka pred zrkadlom a nemyslí na svojho ženicha, ale myslí, no ja neviem na čo, prirovnania, že nevesta sa oblieka a myslí na antikrista, akože. To je nezmysl. Nemôžeme ho pozvať, to je prvá vec. Zdržujeme jeho príchod, to je druhá vec. A tretia vec, pamätajme novú toho ženu. Dívajme sa, kam ideme a nie odkiaľ odchádzame. Ja toto robím už asi 4 roky. Přesto odrážím se říct to, co tady ten apoštol Pavel píše, on to přesto té církvi takto formuluje. Jako dokud tohle nebude, tak se nenechejte zleknout. A píše tu, dokud nedojde ke vzpouře proti Bohu, neobjeví se člověk nepravosti, ten se postaví na odpor, povýší nad všechno, co má jméno, bude se vydávat za Boha. Nevzpomínám si, že jsem vám to říkal. Víte přece, co zatím brání tomu, aby se ukázal dříve, než přijde jeho čas. Ta nepravost již působí, ale jen skrytě, dokud nebude odstraněn z cesty ten, kdo tomu brání. To je ale proč je tady, dokud nebude odstraněn z cesty ten, kdo tomu brání. A to jsme a pak se ukáže ten zlý, ten... To jsme my mu bránime jeho odhaleniu, jeho príchodu, dokiaľ cesty nebude vychvátením odstranený jeho prekážka. A niektorí hovoria, že je to Duch Svätý, ktorý mu bráni ovládnuť svet, a je to pravda tiež. Ale druhá vec je, že to, čo on tam naozaj na čo kladie dôraz je, ani nie takto naše odstranenie zo stredu, lebo my sme v centre toho, čo mu bráni, ale tam je ten dôraz položený na ten deň Kristov. Čo je naozaj už navštívenie tejto planety, že on musí tú planetu ovládnuť. A to je v súlade s Danielom, kde vidíme, že Zem bude celá dožratá, celá rozdrvená, celá zničená a tam je, a jeho koniec urobí až príchod Pána. Kedy on príde a Pavel to rozmienia na drobné tam, ako sa to stane. Ináč, toto bol veľakrát tento text písma, akože ako bránil tomu pochopeniu. A až tá veta, dokiaľ nebude zo stredu odstránený ten, kto tomu bráni. Tak až táto veta to rozkličovala. Ja o tom píšem v tej knihe v prvej časti, lebo ona má 6 častí, a v tej prvej časti sa venujem len relevantnosti nášho odchodu zo zeme pred príchodom Pána Ježiša na Olivovú horu. A ukazujem tam taký obrázok, kde ako keby ten Kristov príchod mal dve dejstva, dve fázy. Najprv príde na obláky, cirkev vezme, potom s ňou je na svadbe, potom prichádza zo svadby na Oliveckú horu. A medzi tým dole vidíme súženie, aké nikdy nebolo. A to je potom podopreté úplne, všetky texty písma potom zrazu zapadajú a dávajú tomu logickú argumentáciu, že to tak naozaj je. Kebyže Pánov príchod bol iba jeden, ten na Oliveckú horu, iba táto jedna udalosť, tak potom veľmi veľa textov písme nedáva žiadne zmysel. Sú nevysvetliteľné. Napríklad nedá sa vysvetliť, ako je možné. Predstavte si, že sme teraz v prvom ročníku teológie na prvej hodine. A Mojmir je profesor a ja som profesor. A teraz vy celý nadšený zajasate, lebo máte prvú hodinu o druhom príchode a aj druhú hodinu o druhom príchode. A bude hovoriť druhú hodinu Mojmir a prvú ja. A ja vám poviem, že Pán príde vtedy, keď všetci budú spievať, tancovať, kupovať, sadniť, predávať balajky, mandolinky a proste výborné. A že to bude atmosféra ako za čas Noáha. A prečítam vám tie texty.
A potom idem na druhou hodinu a príde Mojmír a tak, ako sa vám páčilo, všetci, haleluja, dobre bolo. A teraz, tak si otvoríme Izaiáša 24, Daniela 7:23, zjavenie toto a prečíta nám takú apokalypsu, kde nikto nebude spievať, nikto nebude predávať, nikto nebude sadať. A teraz odídete a vy po tých dvoch hodinách si dáte taký kružok tu na a si poviete, wow, kam sme to prišli, tu každý hovorí niečo iné. Ako môže Satan rozdruzgať zem a Pán Ježiš prísť v čase rozdruzgané zeme, keď všetci sa budú ženiť, vydávať, stávať, sadiť, kupovať, predávať. A zároveň, ako môže prísť Pán Ježiš do totálne zničenej planety, kde už nič nebude fungovať, planeta bude ako opita. Vymiznú speváci, nikto sa nebude usmievať. To hovorí Zajáš. To proste neladí. Musia byť dva príchody. A preto v tej knihe som zobral jednu stránku a vypísal som 60 textov písma z Biblie, kde nemôžu byť v súlade s jedným príchodom. Kde tých 60 textov písma na jednej strane hovorí o vychvátení a na druhej strane hovorí o Oliveckej hore. A spolu ich nie je možné zapasovať. Spolu ich nie. A to je ináč to isté tajomstvo, ktoré mal židovský národ tým, že odmietol Pána Ježiša, bolo to kvôli konceptu jedného príchodu. Oni nechápali, že Pán, keď prišiel prvýkrát preto, aby sa obetoval, a druhýkrát, keď príde, zjednotí celý národ od mora k moru a ustanoví milénium. Oni to všetko čakali, že toto urobí počas jediného príchodu. A takisto aj cirkev dnes čaká príchod Pána a má tú iluzornú predstavu, že to je len príchod na Oliveckú horu. Hlavne cirkev adventistov o tom natáča filmy a vykladá, jak rodinky ho úsmevom čakajú, jak príde z nebies a všetko bude romantické a tak ďalej. To tak nie je. Pretože Pán Ježiš povedal, či keď prídem na zem, nájdem vieru na zemi. Nájdem vieru na zemi, keď prídem. A viete prečo? Lebo viera pred jeho príchodom na zem bude vychvátená. A tá, čo bude zanechaná, tí, ktorí budú veriť, ale budú zanechaní, a to kvôli laxnému prístupu ku príchodu Pána Ježiša, lebo keď počuli o príchode, tak mysleli na voli, na polia. Keď počuli o svadbe baránka v nebi, povedali, sorry, ospravedlňuj ma, tak ich Boh ospravedlní. Nevezme ich. U Lukáša 14. kapitola 15. verš je napísaný ten príbeh, ako on robí svadbu v nebi a viete, čím končí? Keď sa už jeho dom naplní hodovníkmi, chromými, slepými, kulhavými od plotov, tak vtedy je napísané, ako si domáci pán dá záležať na tom, čo povie na konci. A tam ti pozvám, nikdy neokúsia svadby mojho syna. Takže vidíme po vychvátení, ako nám zjavenie Jána ukazuje, že do neba prichádzajú tri skupiny ľudí. Ale iba jedna ide na svadbu. Lebo o tých ostatných povedal, oni neokúsia svadbu mojho syna. Ale nezatratili ich, neposlali ich do pekla. Ale vidíme, že oni po vychvátení sú masakrovaní na tejto zemi, lebo majú svedectvo. Oni budú prví, ktorí budú hovoriť, že ten, kto vzal cirkev, je Ježiš. Pán Ježiš. A za toto svedectvo a za Božie slovo budú prenasledovaní. A pretože nemali čas na svadbu Božieho syna, boli zanechaní na tejto planete. Ale keď potom sa priznávajú a robia reparát v tej skúške sveta, tak Pán ich berie, ale nie na svadbu ku trónu, ale berie ich pod oltár. A počúvajte, čo tam oni hovoria. Hovoria, dokedy samovládca nepomstíš našu krv na tých, čo bývajú dole na zemi. Oni sú už v nebi, ale na zemi stále niekto býva. Ale cirkev už pred trónom defiluje, oni nie sú pred trónom. A potom vidíme, ako im Pán hovorí, počkajte, ešte krátky čas, až sa doplní aj váš počet spolu zabitých bratov. Prečo? Lebo ten prvý počet sa naplnil u nevesty. A ten druhý počet sa naplní v tom obrovskom prebudení po vychvátení, čo hovorí prorok Amos, 8. kapitola, že mládenci a panny budú omdlievať od túžby počuť Božie slovo a nebudú môcť, pretože za Bibliu bude poprava v tej dobe.
za Boží slovo a za svedectvo, ktoré mali. Oni prví si nedajú čipy. Oni budú vedieť presne, ktorá bije. Jak špatne vyhodnotili priority. Jak nedali Bohu nebes prednosť pred všetkým, čo je na tejto zemi. A to nie je o tom, že my kážeme o ich odsúdení. To je presne v súlade s tým, čo povedal Pán Ježiš Laodicej. Nemôžete milovať svet aj Boha. Ako môžete milovať Boha a milovať svet? To sa nedá. A ináč tá tretia skupina, už keď som vám tých troch slúbil, je sklené more. Oni tiež neprichádzajú ani pod oltár, ani pred Boží trón, kde defiluje celá nevesta vo svojej kráse, ale prichádzajú na sklené more, dostávajú do rúk harfy a spievajú dve pesničky. Môj Bir by sa potešil, že tam tie dve pesničky, tam je totiž pesnička, jedna je Mojžišová a druhá je Baránko. A to ukazuje na to, kto to je. Lebo nikto sa tie pesničky nevie naučiť. A to sú Židia, ktorí boli pozabíjani v holokauste zanechaných kvôli tomu, že tá sláva Hospodinova zostupí na Izrael, ale celý svet pokrie tma. A Židia po celom svete, ich je dvakrát toľko ako v Izraeli. Takže oni, než stihnú prísť do zeme svojich otcov, budú masakrovaní po celom svete. Ale pre vieru Pána Ježiša pôjdu rovno na sklené more. A všimnite si, oni ani nečakajú na skriesenie mŕtvych, ktoré bude pri vychvátení, lebo to už nestihli svadbu v nebi, ale oni budú skriesení, viete kedy? Keď Pán zostupí na Olivovú horu, ako prvých skriesí pobitých pod oltárom, pre svedectvo, ktoré mali a pre slovo Božie. A budú spolu s Kristom kráľovať. To je dobrá správa pre zanechaných, že Boh ich neodsudzuje. A preto si mnohí mladí ľudia, takí junáci, boli povedia, o, keď nesiniem prvý spoj, pôjdem druhým spojom. A viete čo, to nie je katastrofa v tom zmysle, že by to nebola pravda. Toto nie je, že by to bola ložňa. Ale viete čo mi katastrofa takého myslenia? Že toto bude až šilené krutá pravda. To by som fakt nechcel zažiť. Moja dcerka mi hovorí doma, že ocino, keby som nebola vychvátená, utekám do Izraela. Najčastejšia otázka je, kto bude vychvátený a kto bude zanechaný. A na to je jedna krásna odpoveď. Je v Zjavení 22.19 a tam je napísané, že duch a nevesta hovoria, príď Pane Ježišu. A keby to niekto počul, nech tiež povie, príď Pane. A kto chce, nech príde a nech berie vodu života zadarmo. To je otázka tvojej túžby. Boh je taký gentleman, že je napísané o ňom, to hovorí Pavel, a to hovorí aj Izajáš, že Boh nie je vyberač osob, nehľadí na osobu. To my tak robíme. O, ty si bohatý, poď do prvej rady. Hej, o, ty si chudobný, chod dozadu. Toto Boh nerobí. Boh nevyberá osobu. O, ty si, brat, veľmi múdry, s tebou chcem hodinu obedovať a ty si taký, že máš stále také hlúpe otázky, teba podám ti ruku a utekám. Boh toto nerobí. Boh toto nerobí. Boh nie je vyberáč osob. A preto vidíme na kríži Golgoty, že Pán Ježiš si nikoho z tých dvoch lotrov nevybral, pokiaľ si jeden z tých dvoch lotrov nevybral Pána Ježiša. A keď si jeden z tých dvoch lotrov ho vybral, vtedy Boh akceptoval jeho výber. Takže keď chceš vedieť, či budeš vzatý alebo zanechaný, alebo či budeš spasený alebo nespasený, tak sa sám seba spýtaj, či to chceš. Či o to stojí tvoje život, tvoje srdce, tvoje nálady, tvoja vôľa, tvoje všetko. A keď o to stojíš, tak to povedz Bohu. A môžeš si byť istý, že Boh na tvoje áno povie 10-krát áno. Další na otázky. Tisícileté království. Jo, my jsme dost často o tom hovoří. Mluví víceméně jako, že když přijde Pán Ježíš, začne pokojit tisícileté království. Vy jste nás říkal, že země bude totálně zničená, že potom postavíme ještě jednou. V této knize, co jsem napísal, co se volá Vytržení, tam na pultě,
tak som tým, že som hovoril o vychvátení, som cítil za povinnosť pospájať texty písma, ktoré tomu dávajú logickú argumentáciu, význam a zmysel. A videl som, že musím hovoriť aj o tisícročnom kráľovstve. A napríklad o tom, prečo tam bude postavený kamenný chrám. Lebo my nepotrebujeme kamenný chrám. My sami sme chrám. Prečo tam bude kamenný chrám? Ako bude vyzerať tisícročné kráľovstvo? Viete, čo som urobil? Aby som o tom nevymýšľal veci a nehovoril rozprávky, tak som urobil to, že ako taký kriminalista, ako detektív, som si urobil doma na stenku a povedal som, tak aké máme fakty o tomto prípade? Aké máme fakty o tomto kriminálnom čine, ktoré sa volá tisícročnom kráľovstvo? Nie je to kriminálny čin, ale prípad hovorím. A začal som z Biblie zbierať všetky fakty, ktoré hovoria proroci, že tam budú. A potom som ich špedil na nasledná. A potom som ich sumarizoval. A potom ako režisér som si povedal, natočím o tom film. Kto tam bude, kto tam nebude. A zistil som, že proroci hovoria o tom, že tam budú 4 druhy bytosti. Nebudú tam anjeli. Anjeli stále budú v nebi. Ale ako prvý tam bude nevesta Pána Ježiša, lebo ona zostupí z nebies a bude s Kristom kráľovať 1000 rokov. A dokonca to hovorí ten predvoj v nebi, ktorý hovorí, učinil si nás nášmu Bohu kráľmi a kňazmi a budeme kráľovať na zemi. Čiže my z neba pôjdeme, aby sme ešte zo svojich príbytkov v nebi pôjdeme ešte na zem, aby sme tu žili 1000 rokov a budeme mať zvláštny úrad, zvláštnu prácu, zvláštne zamestnanie, ktoré nebude mať nikto iný okrem nás. Druhá skupina budú ľudia, ktorí budú skriesení, pobytí pod oltárom. Oni tiež budú kráľovať s Kristom a tiež budú nesmrteľní pre svoju vieru v Pána Ježiša. Tretia skupina ľudí budú smrteľní. A to bude presne tá skupina, ktorú Olivecká hora zažije ako preživšie národy. Že bol tu Armagedon, boli to obrovské vojny, ale oni to prežili. Nezomreli v tých vojnách, prežili všetky tie veci. A to je zhromaženie všetkých národov podľa Matúša 25, kde tie národy budú zhromaženie pred ním a bude ich oddelovať ovce od kozlov. A jediný paragraf na tom súde bude, to nebude viera, lebo viera nie je súdená. Viera nepríde na súd. Povedal Pán Ježiš, ktorý vo mňa, nepríde na súd. Ale oni tam na súde sú, takže to nie sú kresťania. Druhá vec je, ten paragraf nie je ani židovský zákon, ani nič, čo by sme mohli považovať ako za zákon, ale je to vzťah ku najmenším. Pán Ježiš povedal, nakoľko ste sa zachovali ku mojim najmenším, neste to učinili. Bol som hladný, dali ste mi jesť. Bol som chorý, prišli ste za mnou. To znamená, kto je ten najmenší? Treba zistiť, kto je ten najmenší. A krásne na to prídeme, kto je ten Boží očiach najmenší, keď si pripomenieme, ako o tých veľkých, najmenších, menších a väčších hovoril Pán Ježiš, keď ukázal na Jana Krstiteľa. Povedal, nepovstal spodený zo žien väčší, ako je Jan. Čiže ukázal na najväčšieho na zemi. A potom povedal, posledný v nebi, jak my zvykneme povedať, o, stačilo by mi, keby som aj vrátnika robil v nebi. Na synka. Tak posledný v nebi je väčší ako prvý na zemi. Väčší ako on. A viete prečo? Lebo ten posledný v nebi pri tom vychvátení s tými zosnulými, úplne ten najposlednejšie vychvátení, bude manželkou Pána Ježiša. A od vašej manželky, bratia a muži, je každá iná žena už len menšia. Od nej, ona je najväčšia. Čiže oni, tí zanechaní, pretože neboli súčasťou manželky Pána Ježiša v nebi, tak boli Pánom Ježišom nazvaní moji najväčší. A keď potom oni boli prenasledovaní, boli zabijaní, boli tak všimte si, čo tam Pán Ježiš hovorí, poďte spravodliví môjho otca. To isté robí Izrael voči ľuďom, ktorí sa v holokauste zachovali ochranne voči Židom. Čiže keď tie národy, ktoré budú chrániť tých najmenších v tom
obrovského prenasledovania vláde Antikrista, niekto im podá pohár vody, alebo ich navštívi, alebo im niečo dobré urobí, Pán Ježiš mu dovolí prísť do tisícročného kráľovstva a kvôli tomu je tam dôležitý chrám. Aby všetci títo ľudia v tom chráme spoznali Pána Ježiša ako svojho Pána a Spasiteľa, podobne ako aj my skrze vieru, keď sme ho nevideli. Lebo Pán Ježiš bude kráľovať na Dávidovom tróne v miléniu, v tisícročnom kráľovstve, práve kvôli tomu, že tam bude tento kamenný chrám, aj kvôli skriesenému celému domu Izraela, to je ďalšia skupina ľudí, ktorá bude skriesená, ako hovorí Jeremiáš, aby mohli poznať svojho kráľa a Pána ako Spasiteľa na Dávidovom tróne. A to sú také veci, že som k nie potreboval na tomu mnoho strán a textov písma, aby som toto poskladal za sebou a vysvetlil, lebo to vám nemôžem povedať ani v hodine, hej, ani v dvoch hodinách. To musíte z písma pochopiť, naštudovať a vidieť to tam. A to, že bude celý dom Izraela vzkriesený, hovoria asi štyria proroci takým spôsobom, že sa nejedná o deti zabitých. Hej, teba niekto zabil, a ja prorokujem tvojim deťom, že ty si sa mal zle a oni sa budú mať dobre. To nie. Presne tí prorocie hovoria o tých zabitých, že oni budú skresení. A keď som raz navštívil Jeruzalém, to bolo pred 2 rokmi, tak som bol v múzeu holokaustu. Tam som videl príbehy tých pozabijaných. A to je niečo iné, ako keď vidíte len tak nejaký film o tom, ako keď čítate ich príbeh. Vidíte, ako žili, narodili sa, mali svadbu a zrazu ich niekto berie do bytkárských vagónoch, do plynových komor. Ja som tak plakal, že som vyšiel na takú zelenú lúku pri tom holokauste a som si tam musel sadnúť a plakal som a plakal. A vtedy som Pánovi povedal túto vetu: Pane, existuje v Biblii nejaký text, ktorý by ukázal na to, že je nejaká nádej pre tých ľudí? Zdalo sa mi to nefér, nespravdu. Nereptal som, len som plakal. A viete čo, to bol taký vzdych, to ani nebola modlitba, to bolo také vzdychanie, taká otázka vzdychajúca. A viete čo sa stalo, keď som prišiel domov, tak Karinka, moja dcera, ona vždycky príde ku mne s nejakým veršikom, chce ocka potešiť a tak ďalej. A keď si na to zvyknete, už niekedy to ani nečítate, nemáte čas a tak ďalej. A ona prišla a hovorí: Ocinko, Pán mi dal pre teba slovo, a ja mu vôbec nerozumiem, ale ty asi budeš vedieť, o čom hovorím. A viete čo? Keď som sa na druhý deň do toho pozrel, do toho slova, tak som mal takú bázeň, taký rešpekt, pretože som vedel, že Boh nebies ku mne prehovoril. Už a keď som toto uvidel, že Boh nebies ku mne prehovoril, že mi odpovedal na ten pláč na tej úke, že mi dal text slovo, prvá vec, ktorá ma napadla, že budem utekať do Jeruzalema, aby som zakopal na dvere Benjamina a povedal mu: toto napíš na Múzeum holokaustu. Tento text zo žalmu, zo starého zákona, daj na múzeum, lebo toto je pravda o týchto ľuďoch, ktorí zomreli, tých 6 miliónov ľudí, ktorí zomreli v holokaustu. A vtedy som začal chápať, že mám doslova zobrať vzkriesenie židovského národa, tých, ktorí zomreli, lebo celý ten zmysel vysvetľuje nielen Jeremiáš, ale aj ostatní proroci, ktorí hovoria, že Boh pred všetkými národami, vzkrieseným Židov, ktorí takto boli brutálne zabití, zjaví svoju slávu. A že Židia, podobne ako Pán Ježiš, išiel cez obrovské údolie poníženia do Božej slávy, tak pretože Boh si vyvolil Židov, si ich vyvolil práve pre túto slávu. A aby sa do tej slávy dostali, išli podobným spôsobom cez obrovské údolie poníženia a odmietnutia. A tak, ako ich kráľa Boh skriesil z mŕtvych, skriesí aj ich kráľ, celý židovský národ. A o tom hovorí Daniel, o tom hovorí Amos, o tom hovoria iní proroci, Ezechiel o tom hovorí, ale to, čo mi Pán ukázal doma v tom veršiku, bol tento text, to je Žalm 71:20. Tam je napísané: Hospodine, ktorý si nám bol dal vidieť také mnohé a zlé veci. Počujete to dobre? Ty, ktorý si nám bol dal vidieť také mnohé a zlé veci. To je holokaust. Zase nás oživíš. A zase nás vzkriesíš a vyvedieš nás z priepasti zeme.
Některé preklady hovoria zo srdca zem do života. Čiže to nie je o pravnukoch, to je o celom dome Izraela, to hovorí Ezechiel. Celý dom Izraela. A keď som si to všetko poskladal so zmyslom toho všetkého, tak vidíme, že to, čo napríklad vyšlo z Hitlerových úst ako rúhanie, hovoril o tisícročnej ríši, tak on sa rúhal Božiemu plánu o tisícročnom kráľovstve z Izraela, kde všetky národy budú slúžiť tým pobytým skrieseným Židom. A obnoví Boh celú prírodu, faunu, obnoví prírodu, obnoví úplne všetko. Viete si predstaviť, ako obnoví napríklad Bombaj, Dili, Rio de Janeiro, úplné stoky ľudstva. Boh všetko premení na raj. Nebude nikde burina, to hovoria písma. Všade bude mira rozvoňovať celú planetu. Nikdy nikoho nebude urážať, nebudú hádky, nebudú policajti, armády nebudú. Doslova všetky zbrane sa skujú v motyky. Nebudú nemocnice. A keď niekto sa bude modliť k Bohu, tak viete, čo sa stane? Ešte prv, než povie amen na svoju modlitbu, Boh to učiní, za čo prosí. Ale viete, čo ma na celom miléniu najviac priťahuje? Najviac teší? Že čo tam budeme robiť my? On tú najlepšiu prácu dá manželke, pán Ježiš. A tiež, keď založíte firmu, tak vaša manželka je spolumajiteľka, nie? Nie je akože zamestnaná vo firme. A pán Ježiš presne toto s nami urobí, že nám dá prácu, ktorú bude môcť robiť iba jeho manželka, nikto iný. A viete kvôli čomu? Lebo Habakuk to hovorí. Že to hovoria napríklad aj Izajaš, aj Habakuk. A rozdiel medzi tým, čo hovorí Izajaš a Habakuk, je v tom, že keď toto videl slávu Božiu, Izajaš, to poznáte zo 6. kapitoly, že tam hovorí, že svätý, svätý, svätý Hospodin zástupov, ako to hovoria serafíni. A tí serafíni, počúvajte, čo hovoria. Celá zem je plná jeho slávy. Ale Habakuk hovorí, že jedného dňa sa toto zmení. Hovorí, že v miléniu nebude celá zem iba pokrytá Božou slávou, jak je dnes. Ale celá zem bude plná poznania Božej slávy. Poznania Božej slávy. To znamená, dnes je pokrytá Božou slávou, ale ľudia veria Darwinovi. Veria veľkému tresku a neviem, čomu všetkému veria ľudia. Nevedia, že Boh stvoril všetky deň. Nevidia tú slávu na vesmíre, na hviezde. Ale v miléniu my to celému miléniu pekne vysvetlíme a budeme o tom kázať, hovoriť, navštevovať všetky národy a cirkev bude kázať o Božej sláve. Viete prečo? Lebo my jediní ju budeme vidieť na svadbe baráka v nebi na vlastné oči. Aby videli moju slávu, ktorú sa mal u teba vprv, ako bol svet. Čiže my uvidíme slávu syna, ktorú mal syn u otca prv, ako bol svet. O tom hovorí Ján 17. kapitola. A to, čo tam uvidíme, za čo sa pán Ježiš modlil, aby sme to uvideli, tak my to z tých nebies prinesieme. A keď budeme s Kristom kráľovať, budeme po celej tejto planete hovoriť, aké to bolo, keď pán Ježiš bol hlavný stavby vedúci na stavbe sveta a tvoril nebesia, čas, priestor. Aké to bolo, keď jasali anjeli Boží, keď toto videli. A celý tento svet bude, ako čo vody pokrývajú moria, tak bude poznanie Božej slávy pokrývať túto planetu. To hovorí Habakuk. A toto sa stane aj skrze službu cirkvi, že my o tom budeme hovoriť. Poviem príklad. Dneska budeme napríklad v tomto meste v Tešine hovoriť o tom celému Tešinu, ale ja potom poviem Pavlovi alebo Bračekovi, že Mojmirovi, že ešte ja čakajú ma v Sydney. A on hovorí, a kedy ťa čakajú? Hovorím, no mal by som tam byť za minútu. A Mojmir mi povie, no tak to máš najvyšší čas. A ja zatvorím oči a už som v Sydney. Viete prečo? Lebo v miléniu budeme mať premenené telo, ktoré získame v povetri pri výchvate. A my, keď toto všetko prejdeme v tej sláve, na svadbe a prídeme na zem, už sa nevrátime do toho smrteľného. To by sme nerozdychali. A my sa budeme prenášať podobným spôsobom, ako chodil Filip.
v jedné chvíli byl v jednom městě, potom byl na koči s tím etiopským úradníkem a už ho krstil. A prešel 40 km len tak zaočkal. Nepotreboval taxík, auta, lietadla. A ďalšia vec je, všimnite si, pán Ježiš, keď prišiel k učeníkom, oni sa zdesili, lebo boli za zatvorenými dverami. A nechápali, ako mohol niekto cez zatvorené dvere. A pán mal oslavené telo, ktoré budeme mať aj my pri výchate. Takže my nebudeme potrebovať zvoniť, kopať, prejdeme, prídem k Pavlovi. Pavel mi nebude, ak si prišiel, no prešiel som cez mu. Samozrejme, slušnosť nám bude kázať, že zazvoňme niekde, alebo ja neviem, čo je. Ale v každom prípade ja nebudem chodiť na BMW ani na Ferrari. Nebudem ho potrebovať. A ani vy. Lebo toto, čo nás čaká v miléniu, je niečo nádherné. V miléniu bude 1000 rokov v takej harmonii celé ľudstvo, že zlé myšlienky nikoho ani nenapadnú, a to z toho dôvodu, že na začiatku milénia bude diabol zviazaný, aby tie myšlienky neprodukoval. Aby nikoho nezvádzal, aby ich nerozdal. Ale na konci milénia tieto generácie, ktoré sa narodia do 1000-ročného kráľovstva, a to napríklad ľudia, smrteľní ľudia, sa budú dožívať veku stromov, 500, 600, 700 rokov, tak na konci milénia bude Satan rozviazaný. A to práve kvôli tomu, kvôli čomu nechal Boh do rája vojsť Hava, aby pokúšal Evu a Adama. To, čo aj my sme prežívali, že sme boli vystavení pokušeniu odmietnúť Boha, nekoriť sa pred ním. A preto tie generácie, ktoré sa tam narodia a budú žiť miléniu, budú vystavení rozviazaniu Satana práve kvôli tejto jedinej veci, aby sa mohli voči Bohu prejaviť a prijať jeho pravdu slobodne. Lebo ak by nebolo tej druhej alternatívy, ktorá ich bude klamať proti Bohu, tak by pravda bola jediná alternatíva. Oni by museli sa voči pravde vždycky prejaviť neslobodne. Akože jedna jediná alternatíva. A je zaražujúce, ja to neviem vysvetliť, a plno ľudí to ani nechápe, ale v písme je napísané, že oni sa postavia proti Bohu. A ako piesok mora, tie národy pôjdu proti svätým nám a proti Jeruzalému. A to aj vysvetľuje, prečo až na novej nebi, novom zemi, v novom Jeruzaleme, keď pominie staré nebo a stará zem, Boh nám zotrie každú slzu z našich očí. Lebo my v tom 1000-ročnom kráľovstve nadviažeme mnoho vzťahov. A prídeme o nich. A bude za tým žalostiť a plakať naša duša. A Boh, keď toto všetko skončí, zruší navždy moc diablov, utopí ho v ohnivom jazere. Ahojte, Pavel. Majte sa pekne. Ahojte. A potom uvidíme v tej novej zemi, a ináč brat Kačmarčík veľmi pekne vo svojej knihe vysvetľuje, prečo bude zničené staré nebo a stará zem. A to je kvôli poškvrneniu hriechu. Lebo hriech nezačal na zemi, ale v nebi. A preto všetko, čo takto bolo poškvrnené hriechom, bude zničené. Úplne. A Boh učinie nové nebo a novú zem a z neba bude zostupovať nový Jeruzalém. A až v tom novom Jeruzaleme prestane byť rozdiel v bytostiach, ktoré budú žiť vo večnosti. Už nikto nebude ani Žid, ani Grék, ani Mohamedán, ani... Teda, to už vôbec. Pardon. Niekedy predberú ústa, čo hovorí mozog. To mozog musí cenzurovať. Ale jednoducho tie rozdiely všetky pominú. A už bude len ľud Boží a Boh každému zotrie srdce. A my budeme ako nevesta Pánova, ako nový Jeruzalém. A nebude tam ani chrám už v tom novom Jeruzaléme, lebo Otec nebeský a Baránok budú jeho chrámom. Nebude tam nejaké iné svetlo, len Otec a Baránok budú svetlom nového Jeruzaléma. Nepopísateľné veci, to povedal Nikodémovi Pán Ježiš. Hovorím ti zemské veci a nechápeš. Čo bude, keď ti poviem nebeské? Takže my o nich môžeme len snívať, aby sa vám dobre spalo. Ja ináč veľakrát zaspávam s Božím slovom a ráno sa zobudím s vysvetlením. Ale to je len trošku krajší sen od toho, čo bol moci ten ráno.
prosím, vrátila ještě k tomu, jak jste říkal o tom nohu, jak vlastně ten korab se stavěl, kde se smáli a tak dále. Ale já si myslím určitě, že asi někdo se našel potom, že až viděl, že zaplavuje voda zem a že se začínají naplňovat vlastně všechna ta neprodosti, ale to, co máme říkal. Takže určitě se našel někdo, kdo třeba činil pokání, volal jako Bohu, pane, odpust. Na toto hovorím absolutně. Prosím, možná to je úplně od tématu, ale chtěla bych se zeptat, když pan Ježíš, když na kříži zemřel a pak vstoupil do pekla, mohl byste to nějak tak přijat? No to je přesně odpověď na vašu otázku, probu, lebo toto, co jste povedali, je pravda, je přesně pravda. V té době to vypočítal Baltazar, napísal knihu Potopa a on si dovolil vypočítať, koľko ľudí asi žilo vtedy na zemi. Ale ja som to tiež počítal nezávisle na ňom. Ale ja som tie svoje vypočty do knihy nedal, lebo som si povedal, tomu nikto neuverí. A už aj tak je tam dosť veci, s ktorými budú ľudia zápasiť. Ale keď som videl jeho matematiku, jak to vypočítal, tak som to ľutoval, lebo jemu aj mne vyšli tie isté čísla. Od 2 miliard do 10 miliard bolo zatopených ľudí v potope. Lebo potopa prišla v roku 1656. V roku 600 života Noého. A Noé žil po potope ešte 350 rokov. Dá sa povedať, že Noé zomrel v roku 2000 o 2 roky, teda po vyhnaní Adama z raja. A o 2 roky sa narodil Abraham. Čiže zahynul 2000 rokov prvý svet a potom prišiel druhý svet. Ale to, že títo ľudia činili pokánie v tých vodách, dáva obrovský zmysel, keď vidíme, že Noé nikoho do korábu nebol. To ja len tak romanticky kážem, poďte do korábu, hovoril Noé. No, Noé, on to nikdy nepovedal. Lebo ten koráb mal presné miery. A keby tam v tej dobe prišlo prebudenie, 1000 ľudí by uverilo, už by ten Noé o korábu nefunčil. Ale vidíme, že keď Pán Ježiš bol ukrižovaný na kríži Golgoty, tak Peter to vysvetluje. On zišiel do vyššej smrti, aby urobil to, čo ukázal Janovi na Patmosme, vzal kľúče pekla smrti, vládu nad touto ríšou. A zároveň Peter hovorí, že Pán Ježiš svojim duchom, tým duchom v žalári, ktorí tam boli, ktorí nepočúvali Boha, keď zhovievala Božia milosť za dní Noého, aby im kázal Božie slovo. Ďalej to nevysvetľuje, ale ja verím tomu, že preto tam bolo kázané Božie slovo, lebo aj v tejto generácii, aj v našej generácii, sa musí naplniť to, že k Bohu nikto nemôže prísť, ko by nepritiahol Kristus. A na druhej strane Krista nikto nemôže poznať, koho by ku Kristovi nepritiahol Otec. A keď prišla potopa na svet, tak Boh sa díval na tú potopu a mal pred sebou knihu života. A keď niekto činil pokánie, Boh si ho zapísal do knihy života. A potom Pán zišiel do tejto ríše a tých ľudí tam nevidia. Do raja. Tomu verím. To o tom hovorí Peter a apoštol. Ja nemám preto iné vysvetlenie, keby mi niekto iné dal a bolo by presvedčivejšie, ja to odvolám. A ďalšia vec je, toto mi ukazuje na zmysel nášho vychvátenia. Lebo keď budeme vychvátení, tento svet bude s ním zatrasené tak, ako bolo zatrasené potopo. A to mi dáva zmysel, že to, čo sa stalo v potope tomuto svetu starodávnemu, že sa stane tomuto svetu. Že dostanú v pokání šancu hľadať Boha. V obrovskom pokání, keď strátia všetky hodnoty, o ktoré po vychvátení prídu. A toto, čo ty si teraz povedala, si to hovorila s takou bázlivosťou, ja som to ani do knihy nedal, lebo vtedy som nad tým ani nerozmýšľal. Hej. Ale potom, po dopísaní knihy, som si toto uvedomil, že toto je veľké tajomstvo potopy. A dáva ten istý logický argument na to, že keď sa modlíme, Pane, príď, tak sa modlíme aj za ten zanechaný svet, ktorý dneska jedným uchom dnu, druhým von a smejú sa nám. Ale po vychvátení
budú počuť 10-násobne silnejšie, budú vyhrábovať z košov traktáty, budú čítať knihy, na ktoré nikdy nemali čas o Bohu. A budú celým srdcom veriť, že Boh nebez je Boh pravdy a budú plakať. A Boh si ich bude písať. A keď oni učinia pokánie v tom zanechanom svete, Boh si podobne ako tých v potope zoberie k sebe. Viete prečo? Lebo na všetky Božie skutky, aké existujú, jeho zľutovania sú nadovšetky jeho skutky. A Boh je niekto, kto do poslednej chvíle dáva tomu, koho stvoril, do poslednej chvíle šancu. To ma veľmi potešilo, že si na to prišiel. Je to veľmi chodné, že tá teta bylo vzdaná a jim teďka v podstatě jako by ne. A nebo se si říkala, no tak, když někdo byl blíž tam, kde se stává škora, a někdo by byl v Čechách, tak jak to je? Že to by bylo vlastně takové ublížení, že neměl by tu výsadu, co tedy to a hlavne to vidíme aj napríklad na zemetrasenie. Keď príde nejaké zemetrasenie, napríklad do Mexika, tak zrazu sú plné kostely, ktoré predtým zývali prázdne. Pretože ľudia sa zľakli Božej moci. A to je veľká milosť, keď takto navštíví ešte pred smrťou Boh týchto ľudí, aby im túto šancu dal. Ja som ešte pred mesiacom tomu rozumel, dnes som vôbec nerozumel. Je toľko aj veci, čo píšem tam, aj takých veci, ale je to snáď asi najťažšie vysvetliteľný verš písma, lebo všetko, čo o tom poviete, môže byť pravda a nič nemusí byť pravda. Ale jedno isté, že podobenstvo o 10 pánach je podobenstvo o nebi, o nebeskom kráľovstve. To znamená, nie je možné povedať, že tam bola polovica ateistov a polovica kresťanov. Lebo hovorí pán Ježiš, nebeské kráľovstvo bude podobné 10 pánom. Druhá vec, ktorá je úplne istá o tom podobenstve je, že kedy príde, to je nábetovisté. To nebolo v stredoveku, to nebolo začiat za apoštolov. Aj vtedy, keď pán Ježiš to hovoril, tak na mnohé podobenstvo povedal tomu, je podobné nebo, ale nebeské kráľovstvo podobné 10 pánom raz bude. A viete, čo povedal? Dal tam podmienku, kedy to uvidíme. Povedal, vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné. Takže niekde v Biblii čítate, že dokiaľ, alebo vtedy, keď toto vidíte napísané, tak vidíte, že tam máte podmienky. Dokiaľ sa niečo nenaplní, alebo vtedy, keď sa toto stane, tak vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné. A viete si spomenúť, kedy pán Ježiš povedal, že vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné, kde sa tým pána, viete si spomenúť na jakú situáciu to naaranžoval. Teraz nie, že sme boli na skúškach, ale... Lebo mnohí hovoria, že to sa podobenstvo týka len izraelského národa. Ale práve kvôli tomu, čo povedal pán Ježiš, že vtedy to vylúčuje izraelský národ. Pretože on to situoval na moment, kedy prídu služobníci, ktorí budú hovoriť, môj pán ešte dlho nepríde. Pán Ježiš povedal, a vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné 10. O tých ľuďoch, ktorí hovoria, môj pán ešte dlho nepríde, ani do tých 10 pánien nezahrnú. Ja som si to mnoho času myslel, že áno, ale nie. On to len situoval do doby, že prídu ľudia, ktorí budú hovoriť, o, pán príde možno o 1000 rokov, možno o 1 000 000 rokov, možno o 100 rokov. Pán dlho ešte nepríde. A vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné 10 pánom. Preto to nemôže byť podobenstvo o Židom. Viete prečo? Lebo nikdy v živote ešte u Židov nikto nebol taký. Ani nebude taký, ani nie je taký, ktorý by vo svojej komunite
o svojej rodine, o svojom meste, chodil pískajúci po ulici a povedal, Mesiáš ešte do hľadu príde. To by také šutre leteli na jeho hlavu, že by, keby došiel na druhý koniec ulice, by nežil. Nikdy nemôže prísť služobník, ktorý v Izraeli povie ich absolútne najkľúčovejšiu srdcovú vec, že sa nevedia dočkať Pána. Takže toto, že môj Pán ešte toho nepríde, nevidíme v Izraeli, že by to niekto povedal. Ale to vidíme mohutne na každom kroku v cirkvi. Môj Pán ešte toho nepríde. A vtedy máme toto podobenstvo na stole a jak hovoria Slováci a človeky, čo chýbalo tým piatým pošetilým pánom, ktorým chýbala zásoba oleja. Keď oni všetci išli v ústrety, nikto z nich nehovoril, môj Pán ešte toho nepríde. Teraz sa mi žena povedal, ako povedal Pavel apoštol, že neviem, či v tele, alebo v duchu, alebo ako, ale jeden brat išiel na jedno obchodné centrum v obleku, čakať, že príde Pán. Pán neprišiel a ten brat pozeral úplne rozčarovaný, ale nesklamaný, ale na vlastnej koži zažil, že to je spánový ústre. A zrazu nech mal akokoľvek poznanie o Pánach a o argumentoch, zrazu mu všetky jeho vedomosti došli a zistil, že tomu podobenstvo vôbec nerozumie, lebo práve na vlastnej koži zažil, že išiel Pánovi ústredy na strechu zelenú jedného obchodného centra, kde bolo hapo asi 100 detí a sa tešil, ako bude vychátený s ním, nikomu o tom nepovedal, len keď Pán neprišiel, tak išiel v tom obleku dole a zrazu mu to došlo. Že to podobenstvo má jedno obrovské tajemstvo. Všimnite si, písmo hovorí, že Pán Ježiš príde skoro a nebude mešťať. To je veľmi silná vec, keď Biblia prehlasuje, že Pán Ježiš príde tak, že nebude meškať. Lenže podobenstvo o 10 panách je podobenstvo o meškajúcom ženichovi. A aby ženich mohol meškať, tak musí byť nejaký relevantný čas, kedy mal prísť, ale zmeškal. Takže Pán Ježiš bude meškajúci ženich, ktorý nebude meškať. A toto vážne mu dokáže vysvetliť. Takže na to nie je ani aritmatika, na to nedáte nič proste, hej. Na to len môžete sa koriť pred Pánom a povedať, o Pane, nič neviem, som nikto, ničomu nerozumiem, kým ty neprídeš s nejakou slávou svojou a nezjaviš to naši duši. Chci to vrátit ještě v podobenství o posledním soudu, které jste tady tak trošičku nakousil. Jestli jsem to dobře pochopil, tak se jedná o to podobenství, teda rozdělení mezi ovce a kozly, tak se jedná mezi těmi, kteří jsou ty ovce, tak jsou ty ti, kteří pomohli pronásledované církvi za doby tisíciletého království? Nie, za doby holokaustu a za doby povyhlášení, veľkého súženia sveta, lebo je veľký rozdiel medzi veľkým súžením cirkvi a veľkým súžením sveta. Tí, čo sú v nebi, prišli z veľkého súženia, ktoré nám Pán Ježiš zaslúbil. Dúfajte vo mne, budete mať veľké súženie, ale ja som premohol svet. Ale to, čo po vychvátení čaká tento svet, je veľké súženie sveta, nie cirkvi. Lebo cirkev už bude doma. A práve toto je napríklad na tom, čo hovorí Pán Ježiš o tom súde národov, lebo ja som sa mu nejak veľmi precízne nevenoval a tam tí ľudia sú prekvapení. O čom to hovorí? Bol som hladný, dali ste. A oni hovoria, kedy to bolo, Pán? Ale keby to takto hovoril cirkvi na súde, nikto by sa cirkvi nepýtal, lebo každý pozná Matúš 20. Ale oni to počujú prvýkrát. Aj tí naľavo, aj tí napravo. To podobenstvo nejde inak vysvetliť ako tak, že cirkev bola vzata, zanechaní, prežili obrovské súženie, to sú tí najmenší, a na vzťahu ku tým zanechaným Pán súdi celý svet, ktorý prežil jeho príchod na Olivovú horu. To keby niekto prišiel s nejakým iným vysvetlením, tak je to
napadané toľkými textami v písma, s ktorými to nemôže sedieť, aj proti tým textom, že ani len teoreticky si neviem iné vysvetlenie vysvetliť. A napríklad, keď niektorí hovoria, že to sa týka toho, že dvaja budú na posteli, jeden bude vzatý a druhý zanechaný a tak ďalej, tak ja im jedným dýchom hovorím, že to sa predsa nemôže týkať na ovce a kozlov, lebo vychvátenie je otázka nevesty a zvyšku sveta. Ale tam sú ovce a kozly, to nie je nevesta a zvyšok sveta. A to, že tam bude niekto na posteli a bude vzatý a druhý zanechaný, to nie je pred jeho tvárou. Pole to nie je pred jeho tvárou. Mlyn to nie je pred jeho tvárou. Pred jeho tvárou budú zhromaždené všetky národy a oddelí ich ovce od kozlov. A to bude presne, keď budú zhromaždené všetky národy. Takže všetky národy nemáme na posteli. Nemáme na mlyne, pred jeho tvárou to tam nie je. To je nejaké úplne niečo iné, to je vychvátené. A keď sa učeníci pýtali pána Ježiša, o páne, o čom to hovoríš? Kde je? Kde je čo zanechané a vzaté a tak ďalej? A pán Ježiš im odpovedal jednu vetu. Povedal im, kde bude telo, tam sa zhromažďa orly. A orly sa nezhromažďujú v povetri ako mŕtvola. Na zem. Na zem sa zhromažďujú. Len krúžia v povetri. Ale k mŕtvolám sa zhromažďujú na zemi. Takže ten, kto bude zanechaný, k tomu sa zhromažďa orly. A to je presne v súlade s tým, že po vychvátení naozaj orly prídu na svet. Aby sa zhromažili tam, kde bude telo. Prečo? Lebo naše telo tu už nebude. Bude vychvátené. A premenené v oblaku. Ostanú po nás hodinky, protézy, parochy a neviem, čo všetko na svete. Moja síce nie. Zlaté zuby. Ale naše telo tu neostane. Ale telo zanechaných tu ostane. A kde bude telo, tam sa zhromaždia supy a orly. Můžu k tomu ještě doplnit si udělat dotaz. Můžeme z té vaší odpovědi teda posuzovat, že ty ovce nejsou křesťané. Ano. To znamená, že v podstatě, jaký oni musí mít motiv, aby té pronásledované církvi pomáhali. Je to motiv pouze dobrosrdečnosti, nebo je v tom ještě něco jiného? Tam je napísané, vám připraveným od založenia světa. A nesou to křesťané. To vyráža dých. Lebo ak by to boli kresťania, tak neplatí slovo, ktoré povedal Pán Ježiš, kto verí vo mňa, nepríde na súd, lebo oni sú na súd. Takže tam je vysvetlený ten motív. Poďte, spravodlivý môjho otca od založenia sveta, vám pripravené a tak ďalej. A to vysvetľuje, že oni majú v sebe niečo tak charakterné z Boha, takú dobrotivosť z Boha, že nemohli nepomôcť tým prenasledovať. A to vidím aj pri ľuďoch, ktorí s nasadením života vlastných detí skrývali doma v obývačke na záchode Židov. A vedeli, že keď Nemci na to prídu, pozabijajú ich deti. A oni mali niečo tak silné vo svojom vnútri, čo muselo byť z Boha. Lebo keby toto nebolo z Boha, to by nedokázali. Takže ja ani neviem vysvetliť, čo to je, len viem, že tam mi Pán Ježiš hovorí, poďte spravodlivý môjho otca, budete v kráľovstve vám pripraveným od založenia sveta. Lebo jednoducho, títo ľudia boli Boží, hoci nikdy nepočuli evangelium, nikdy toto, ale oni mali nejakú niečo z Boha vo svojom vnútri. Že oni nemohli akceptovať tú genocidu, to prenasledovanie, tie ťažké veci. Ale jak Pavel Bubík často hovorí, nemáme na všetko odpoveď. A to buďme rádi. Že všetkému nerozumie. Ešte mal za tým počúvať? Ja sa tomu vždycky čudujem. Tak, možná, že je opravdu čas na to, abychom uzavřeli. Můžeme pak samozřejmě v osobních rozhovorech klidně ještě pokračovat dál. Tak, já bych si dovolil, bratře Mihale,
já ti chci poděkovat za službu. Nás potěšilo, že jsi mezi nás přijela, že jsme mohli o tomhle takhle společně přemýšlet. Pán Bůh ti požehnej všude tam, kde zase budeš sloužit dál. A už se těšíme na to, až se potkáme tam na těch nejlepších místech. Mohu poprosit o modlitbu závěrem. Otče náš, kloníme se před tvojou tvárou a děkujeme ti za tvojho syna, za tvojho jednorodeného syna, že si nám ho dal, aby jsme nezahynuli, ale mali večný život. Ďakujem ti, Otče nebeský, za spoločenstvo, za bratov a sestry. A ďakujem ti za príbytky v nebi, Pane. Otče, ďakujeme ti za tvoj plán a tvoju dobrotivosť pre náš život. Pane, ako jedno srdce, ako jedna duša chceme povedať, Pane, daj, aby sme boli hodní uniknúť všetkému tomu, čo má prísť na svet. A postavili sa pred tvárou tvojho syna, Pane, lebo nie sme hodní, Pane. Ale prosíme ťa, aby ty si nás učinil hodnými. Aby keď príde tento deň ako pasca na celý svet, aby si nás zobral domov, Pane. Takto ti ďakujem za Vojmíra, za jeho rodinu, za bratčekov, sestričky v tomto spoločenstve, za všetkých, ktorí sme sa dnes zišli k tvojmu slovu, Pane. Nech je pochválené tvoje meno medzi nami. Nech je ti dávaná sláva a chvála po všetky veky vekov. Amen. Amen. Pane Bože, a tak jako my jsme byli požehnaní službou bratra Sergeje, žehnám i jemu, jeho rodině, protože stojí taky vystavený lecakým útokům, právě s tím, že dosvědčuje tvé slovo, chraň jej od všeho zlého, požehnej jeho další službě, požehnej církev této zemi, která tolik potřebuje slovo přijmout, zakusit, aby i to, co se zvěstuje kdekoliv po světě, vedlo k tomu, že se církev v této zemi znovu ujme svých zaslíbení a bude vyhlížet to, co pro nás připraví. Amen. Amen. Pomodleme se společně tu modlitbu, která v Ježíši Kristu nás učí vyhlížet to, co s ním přichází. Otče náš, který jsi nebesí, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nezdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Já jsem si přitom najednou uvědomil, že jsem vás zval, jestli chcete si napsat nějaké otázky na lístečky a pak jsme se na to nezeptali. To říkali. Takže jste si vyslovili své otázky. Ty jsi chtěla něco. Já vás pozvu k jedné jediné sloce. Písnička 23, první sloku je... Písnička 23, první sloka. To uzavřeme. 23 z našich pancionářů.